deň. Nečakaj ma, moja milá, ja už neprídem. Nečakaj ma, moja milá, ja už neprídem. Prídi, Janko, k nám starý Ježuška, ale nechoď sám. Prídi, Janko, k nám starý Ježuška. Boňanské fašengy je to veľmi pekná kultúrna akcia, ktorá naozaj sa u nás traduje už veľmi dlho. Tento rok sme sa, tak ako po minulé roky, zamerali na také 3 podujatia, ktoré nejakým spôsobom sa snažia odraziť tie fašengové tradície, a tento rok sa snažíme zamerať na všetky vekové kategórie. Prvou akciou, ktorou sa vlastne tento rok pomerne špecificky krátke fašengové obdobie začína fašengovou zabíjačkou, kde fašengový sprievod vlastne prechádza celou obcov, vráti sa pred kultúrny dom a ľudia následne zabávajú, sú tu rôzne vinšovačky, hrá dýchová hudba. Pokiaľ ide o tú širšiu verejnosť, ktorá má záujem o kultúru a je ochotná za ňou vycestovať, naozaj zaznamenávame v poslednom období nárast ľudí, ktorí k nám chodia a radi sa vracajú. Predovšetkým kvôli múzeu, kvôli archeoskanzenu, ktorý sa u nás postupne začína rysovať. A samozrejme, keď ten turista k nám príde a vidí naozaj veľmi pekné kultúrne prostredie, radi sa vracajú a radi spoznávajú aj naše tradičné kultúrne podujatia, ktoré organizujeme celý rok. Či už sú to boňanské fašiangy, či už sú to cyrilometodské dni, ale aj mnohé ďalšie, napríklad vianočné trhy. Že sledujeme každý rok určitý prírastok ľudí, ktorí nie sú z našej obce. To znamená, že zrejme sú zvedaví a zaujíma ich, akým spôsobom tie fašengy prebiehajú v Bojnej, čím určite sú niečím špecifické, niečím charakteristické. A to naše know-how, ktoré by som teda nechcel mi prezradzať, sem láka naozaj aj ľudí zo širšieho okolia. A určite sa treba prísť pozrieť, ako to u nás na fašiangy chodí. Dáva sa všetkým na známosť, že nám nadišli tie veselé dni fašiankové, ktorými fašianok začať a dokonať chceme. Z toho dôvodu vyrazujeme, že roboty sa zakazujú, tance a spevy sa nariadujú. Poneváč dnes všetci fašiankujú, chlapi doma nalezení, budú vyhrešení. Chlapi Čapka, Baca a Violky prichytení budú pochválení. Kto za zavretými dverami je, do takej hanby príde, že ho naša veselá chasa uvíde. To sa dáva na známosť, zabúchaj. Naša chasa pije rum. Všetkých vás, dejte mi. Všetkých vás. Dejte mi. Počúvaj vás. Všetkých vás vyzývame, aby ste sa k nám pripojili a s nami Boňanskému kultúrnemu domu sa dostavili. Tam budete hodovať na výrobkoch prasiatka, nie z prasiatka, pravat si pochutnávať a sem dá piť a aj pospevovať. Myslím si, že najväčším ťahakom pre ľudí je Boňanské múzeum a naozaj mimoriadne významné archeologické nálezy a samozrejme hradisko Valy, ktoré je prístupné verejnosti, kde sa snažíme vybudovať expozíciu v prírode, ktorá
bude odrážať architektúru 9. storočia. Samozrejme, nestačí len to. Turisti veľmi ocenia a radi sa vracajú cez sezónu aj na nedaleký ranč, ktorý ponúka návštevníkom či už reštauračné služby, ubytovacie služby, minizo a mnohé ďalšie veci. Sábado na balada, a galera começou a dançar.